podporovať a rozvíjať umenie v našom regióne. Aj s touto myšlienkou vznikla pred niekoľkými rokmi nezisková organizácia Park umenia v Liptovskom Mikuláši. Práve prostredie Liptova inšpiruje umelcov pri vytváraní svojich diel. Tentokrát ich prezentovali v Hrabove. Uplynulý týždeň sa Hrabovo stalo inšpiráciou pre desiatky výtvarníkov z blízkeho regiónu. Stretli sa tu na voľnom pokračovaní medzinárodných umeleckých sympózií, na príprave ktorých sa podieľa aj organizácia Park umenia. Takto asi pred rokom som bol oslovený skupinou umelcov. Boli za mnou, že usporadujú rôzne sympózia po Slovensku umelcov, kde tvoria rôzne umelecké diela z dreva, z kameňa. V tomto prípade ich oslovil asi tento nádherný priestor Hrabovskej doliny a lokalita, ktorá má podľa nich dušu a ktorá má potenciál tvorivých vecí. Po roku sa stretnutie umelcov v Hrabove uskutočnilo a ostávajú tu po nich aj výsledky ich kreatívnej práce. Pod názvom stretnutia Ambient Exterior sa skrýva túžba dostať umenie k bežným ľuďom do ich bezprostredného priestoru. Aby sa vytvorili umelecké diela, ktoré dajú dušu priestoru. Ľudia, či chcú, či nechcú, vlastne sú oslovení tými dielami. A vlastne tie diela robia ľudí lepšími. Domáci umelci a výtvarníci aj z Liptovského Mikuláša či Martina svojou tvorbou skrášlili prostredie Hrabovskej doliny. Dielá, ktoré vytvárali, totiž ostávajú práve tam, kde vznikli. Môžete tu vidieť rôzne kompozície tvarov, geometrické abstrakcie, ale aj sakrálnu tematiku ako kríž a obraz Panny Márie. Keďže učím na škole užitkového výtvarníctva propagačnú grafiku, asi to aj cítiť na mne, lebo ja nie som nejaký trojrozmerný typ človeka, alebo teda nie som sochár rodený, tak som sa rozhodla, že budem niečo ako keby grafiku robiť, alebo aspoň podobenstvo na grafiku. Takže toto čierne, načiernené som vlastne potom brúskou kreslila, alebo dalo by sa povedať, že som vlastne brúskou rila do toho dreva a vyrábala som si takéto brázdy. A to drevo je pod tým biele, tak potom to vlastne vyniklo. Hlavným materiálom, s ktorým výtvarníci na sympóziu pracovali, bolo drevo, ktoré pre nich zabezpečili mestské lesy. Je to taký teplý, príjemný materiál. Ja si myslím, že človek je s ním stále spätý, takže k tomu drevu mám blízky vzťah. Príjemne sa s ním robí. No a príjemne sa aj na ňo pozerá. Sympózium tentokrát síce nemalo medzinárodný charakter, no myšlienka ostáva tá istá. Vložiť umenie do exteriéru a dostať ho tak aj k náhodným okoloidúcim.